Som veľmi rád, že v hlavnej ruskej televízii Rosia 1 mohol zaznieť aj hlas zo Slovenska. Ruský novinár mi vravel, že vraj som prvý z vládnych politikov z členských krajín EÚ, ktorý mu dal rozhovor. O to viac ma to teší. Vždy je pre mňa potešením, keď môžem diskutovať s profesionálnymi novinármi zo zahraničia, či už zo západu alebo z východu. Dnes som mal napríklad hodinový rozhovor s nemeckou ARD, kde som im vyvracal všetky lži, ktoré o Slovensku šíria PSK-ari v Európe. Rozhovor s ruským novinárom trval takisto asi hodinu. Do svojej reportáže vybral časť o poľnohospodárskych protestoch, sankciách a našom vzťahu k Rusku. Samozrejme, hovorili sme v angličtine. Je o mne známe, že nehovorím po rusky. Patrím ku generácii, ktorú už žiaľ ruština na škole nezastihla. Vtipné však je, že liberálne kaviárne zo mňa robia ruského agenta. Ja len, že už ste videli ruského agenta, ktorý by nehovoril po rusky? Novinára z Rosia 1 zaujalo aj moje video jesenného upratovania. V Rusku z toho bol vraj hit. Je fajn, že Duchoňová melódia sa šíri svetom. Tak som mu s radosťou vysvetlil, že som chcel svojim gestom s európskou vlajkou zdôrazniť, že Slovensko je pre nás na prvom mieste. Sme vlastenci a sme na to hrdí. Nechceme vojnu, nechceme sankcie, hľadáme cesty k porozumeniu. Slniečkari môžu aj puknúť od zlosti. Ale my sa budeme rozprávať s Rusmi, budeme komunikovať s ruskými médiami, budeme sa snažiť o dialóg. Rusko nie je náš nepriateľ a ja urobím všetko pre mier.